Takže toto video bude o Benni, takže dávajte lajky, aby žijeme na Benniu, ako ide, takže pustím vám. Toto je veľmi super, všetko funkčuje, všetko dobre, že dávajte lajky, aby žijeme pustiť. Tlakovka! No, pustím to Benniu, to je tlakovka, super, všetko ide dobre, svetí to veľmi pekne to ide. Stáva si 20 eur, 30 eur. A je to super Bennia, som kúpil zo Prešova, super Bennia, takže dajte lajky, takže je to super Bennia, takže šerna taká dobrá, taká pekná, musím to super, všetko fúčne, všetko dobre ide, takže dávajte lajky a dávajte komentáře. Ta Bennia je super, ide, taká čierna, taká super Bennia, je to super, všetko dobre, fúčne, dávajte lajky a takže to fúčne Bennia, to taká dobrá. Páči sa mi to nejako stalo 10 eur, a je to super Bennia, tu sa nabíjava, a tu tak ide do toho Benni, takže je to super. No i nosím nechať tak, takže dajte tu lajky, dajte mi to vedieť, to Benni je super a tak. No, taká červená, vidíte, toto tak svieti pekné. No, tak, takže to super Bennia, všetko dobre, fučné ide, tak, to fučné, takže tak, toto Benni, takže Benni je super, máme ešte 4 Benni, máme ešte také 2 Benni, máme ešte inú Benniu, takže máme ešte tak 5-10 mám Benni ešte, mám ešte izbe veľa Benni, môžem ukázať, to sú veľké Benni, tak, takže to super Benni, takže mám ešte 10. Dávajte tu lajky a veľa odber, takže je to super Benni, všetko dobre, fúšne, ide to všetko dobre, prosím Benčku, takže tak, takže toto končím, dávajte lajky, odbery a čau.